Tatranská galéria neprestáva udivovať a pokračuje v oslavách výročia svojho založenia realizáciou toho najlepšieho, čo sa na Slovensku dá vystaviť. Tentokrát obsadili jej priestory Galandovci a ich znaková interpretácia reality. Minulý týždeň vo štvrtok bola verejnosti slávnostne vernisážou sprístupnená skvostná výstava v priestoroch Tatranskej galérie pod názvom Galandovci a ich znaková interpretácia reality. Ide o zbierku toho najvzácnejšieho z tvorby 9 členov preslávenej skupiny Galandovcov, a to z fondov slovenských galérií a aktivít súkromných zberateľov. Pripravovali sme túto výstavu naozaj dlho. Viac ako 3 roky. Ja som veľmi rada, že sa nám podarilo získať vzácne diela zo slovenských galérií, ale aj nezištne od súkromných zberateľov. Tvorba tejto jednej z najreprezentatívnejších skupín slovenského výtvarného umenia 20. a prelomu 21. storočia je veľmi obľúbená práve medzi zberateľmi. Aj ich zásluhou dnes dobí Tatranskú galériu 150 diel. Podarilo sa to a som veľmi rád, že práve v takejto sezóne predvianočnej môžu návštevníci našej inštitúcie zhliadnúť naozaj to najkvalitnejšie, čo slovenské výtvarné umenie ponúka. Okrem Tatranskej galérie a súkromných zberateľov obsah výstavy významným spôsobom dotvorili diela zo zbierkových fondov galérie Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne, Považskej galérie umenia v Žiline, ale aj Šarišskej galérie v Prešove. Táto spolupráca sa tak dočkala veľkého finále. Je to príbeh. Ono, to je už viac ako 2 roky. V Trenčíne bola pani riaditeľka Tatranskej galérie na jednej výstave, ktorú ja som pripravila k 50. výročiu vzniku Trenčianskej galérie. A tam videla úžasné diela Galandovcov. A bola prekvapená, že čo všetko naša galéria má vo svojich zbierkach. No a tak postupne sa to vyvíjalo, až sa to teda vyvinulo do tohoto štádia tejto krásnej veľkolepej výstavy. Túžbou každej galérie je spraviť výstavu skupine Mikuláša Galandu, takže podarilo sa to aj Tatranskej galérii v Poprade. Som veľmi rád, že som bol prizvaný ako spolukurátor. A samozrejme, išli sme na to normálnou, klasickou metódou. Prizvali sme aj galérie, ktoré majú v zbierkach členov skupiny Mikuláša Galandu. Slovo dalo slovo a začala sa tvoriť akási reprezentatívna vzorka diel Andreja Barčíka, Antona Čuteka, Vladimíra Kompáneka, Rudolfa Krivoša, Milana Laluhu, Milana Paštéku, Andreja Rudavského, Ivana Štubňu a Pavla Tóta. Tým, že ja som predtým pracoval v Považskej galérii umenia, tak aj diela zo Žiliny, potom diela z Trenčianskej galérie, Šarišskej galérie, Popradskej galérie, nám spravili takú mozaiku, čo si môžeme dovoliť v tejto galérii vystaviť. Stále nám tu niečo chýbalo, lebo Galandovci samozrejme boli veľmi populárni a sú, veľa ľudí ich zbiera, takže sme si dovolili prizvať aj niektorých zberateľov a sme vďační, že vlastne tí zberatelia majú fantastické kúsky. Výstava Galandovcov potrvá v Tatranskej galérii do 12. decembra.